Takže čaute ľudia, moje meno je Jojo a ja som objavil jedného kida na Skype, čo akože je fake Gogo, ako to je crazy, hej, ako. Ja už viem o tom, že je to fake, lebo Gogo, ty vole, komu vydával Skype. Ako napíšeme mu niečo. On odpisuje. Áno, som to ja. Wow. Ako teraz sa ho musíme spýtať, že je to legenda. Hej, ako, to super. Mám Goga na Skype, viete, aký to je robím si srandu, ako je to fake, to je jasné, len som legenda. Trošku do ňoho podrýpneme, do toho kidíka, pokiaľ ho poriadne nasereme. Ako, určite to nejaký kid, ja chcem toho kida počuť. Odpisuje. Na Goga nejako dlho odpisuje, ja som to aj strihal. Veľmi dlho odpisuje na to, že je to gamer, no gamer. Veľmi gamer nie, ale youtuber by mal už písanie mať dobre nacvičené. A tu vidíme prvé pravopisné chyby, čiže to už nemôže byť vôbec Gogo, ale ticho. Teraz sme do ňoho trošku podrýpli tým, že či pôjdeme volať. To vždycky zaberá na každých fake účtoch. Nemá pri sebe bik. Je to veľmi podozrivé, pretože youtuber najznámejší z Československa, čo má milión niečo odoberateľov, pri sebe nemá mik. Ako je to veľmi divné. Teraz do ňa trošku podrobneme. Hej. To určite je to nejaký kid, čo nemá ani mik. Wow. To je crazy teraz. Teraz do ňa trošku podrobneme, či nemá webku. Pôjdeme na Skype, skúsime ju zavolať, či nemá pri sebe webku. Ako, že vraj je pri ňom ľudská. Tak uvidíme, no ja mu zavolám. Gogo nám nezdvihol, čož je veľmi divné. Zavoláme mu ešte raz. Gogo nám napísal veľmi zaujímavú správu. Odmietol nám to druhýkrát a napísal, že s deťmi nevolám.
Teraz mu dáme kontrolnú otázočku, uvidíme, aký to je kit. Teraz ma ten kit oklamal, že rôznymi 1, 2, 3, že je to blbosti, že akým známkami zmaturoval. Teraz ma ten kit trepe. Dáme mu ešte jednu otázku a zavoláme mu. Dal som mu ešte jednu otázku, uvidíme, ako na ňu odpovie. Na toto by mal odpovedať každý správny fanúšik Goga, ktorý pozeral aj staršie videá, ktorých bol viac psov, ktorý bol psi. Tak uvidíme, čo nám odpovie Kyďásek. Ono povedal dobre. Dáme mu ešte jednu otázku, lebo odpovedal dobre. Prepašte mi za môj pravopis, že nepíšem mekčenia a tak ďalej, ale to je jedno. My chceme zistiť, že je to kit obyčajný smradľavý, čo fejkuje. Dal som mu ešte jednu otázku. Wow, Gogo mi napíše pes aký, je mu to jedno. Tak, zavoláme mu a uvidíme. Wow, prvý pokus, Gogo nezdvihol. Kamaráde Gogoman TV, šumí ti to tam, takže to nesi ty. Ale je to ľudská, ahoj! Jasné, už teraz vôbec neoklameš. Zasraný fake. Volá sa Maggie. Maggie s 2 I, no s 2 G a s mäkkým I, nestvrdým. Zvihni. A bol si vyprankovaný. Bola si vyprankovaná, ty. Ako, na čo fejkuješ? Na čo? Zavolám ti Goga, počkaj. Jasné, ty si ľudská, to ti verím. Áno, ľudská. Toto je ľudský hlas, počúvajte diáci, toto bol ľudský hlas. To bol ľudský hlas. Dobre, zrušil to. Vieme každý, že je to... O, volá. Ide Goga s Maxikom. Áno, jasno, ide Goga s Maxikom, počúvajte ju. Príde. Áno. Kedy, milá pani? Aj. Nepríde. OK, to prank. Je to klamstvo. Ty krávo! Dobrý rejt dostala, dobre. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like a ja určite vyprankujem ďalších zmrdoch, čo sa predstierajú za youtuberov. Čaute.